Prepáč. Metodou súvik. Pomaly. Tak nič. O! Vieročka, choď preč, kuchyňa, lebo nám ide tvoj rozhodný čas. Krajaj, kukurica, do toho všetkého. Sol? Za lyžičko. Začo, lyžičko do hrsti. O! O, aké efekty. A prečo to nerobíš nad hrncom? Ja neviem. Takto to rozsyp. Ach, 2,50. Bože, somariny si vymyslela. Teplejšie. Tam, detko! Nie! Aha, áno, dobre. Ty! Nie, áno, áno. Nie, že do mňa je. Ty? Horí! Kontroluj, horí ti. Rýchlo, máme 3 minúty. Není to hnedé, ešte je to nechaj. Vidíš. Není to hnedé. Poď. Jablko. Chytro, ber. Aj limetku zober, to bude pekné. Človeče, zabijem sa.